Začínam vlog na najviac klišé mieste, pretože som sa zabudla natáčať pri balení a rozpovedať vám celý príbeh, kam idem. Ale ako je u mňa zvykom, bude to veľkolepé. Tu mi prichádza moja parťačka, oslavenkyňa. Sny si treba plniť. Bože, ja si závidím sama sebe dnes. Najprv som sa tešila, že my ideme na Orient Express. A on mi povedal, že ale ja neidem, ty ideš na ty. A ja že yes! A potom, že Mirka vám už prezradila, kam ideme, pretože Mirka chcela ísť dlho na nejakú dovolenku alebo výlet so mnou a takto hovorila, že už by sme niekam mohli ísť a ja, že nie, mám strašne veľa roboty, ale s jej manželom som sa dohodla, že pôjdeme na Orient Express a Mirke to dal teda Maťo a dnes už tu sedíme a ideme na takúto wow cestu. ja sa tak teším. A ja sa teším. Takže ideme na cestu najluxusnejším vlakom, ktorý cestoval od roku 1883 z Paríža do Istanbulu. A je to niečo, čo je teraz zmodernizované, zrenovované a robia sa trasy, rôzne úseky, ktoré si viete kúpiť a je to taká luxusná zážitková dovolenka. Takže som zvedavá, ako to bude vyzerať. Zajtra ráno by po nás mal prísť zamestnanec vlaku, ktorý nás vyzvihne a už sa budeme hýčkať a bude o nás krásne postarané. Myslím, že je pripravený Rím na nás. Ja som pripravená. Tak, toto je naše prvé ubytovanie. Madame, nech sa páči. Bože, ja potrebujem žiť v Taliansku. Vstupovať. Poskladáme jak že sme také štýlu. Nevydychujeme, tak to vyzerá naša izbička, kde sa dlho nezdržíme. Pôjdeme sa rovno najesť. Krásne materiály. Jednonocová zastávka v Ríme. Veľmi si inak pochvalujem lety z Bratislavy. Za hodinu 20 sme boli v Ríme. Už máme pripravenú aj izbu. Tu na Taliani sú strašne rýchli a máme teraz okolo jednej a ideme sa ubytovať a rovno do mesta. Mirka, vítaj v Ríme. Naša prvá zastávka. Sme dobre. Spokojná som. Na to sme čakali. Dolce far niente. S Mirkou chodíme po pamiatkách. Taká veľká má históriu, to je navrhnutá pre princeznu Dianu. Dokračali sme ku Koloseu. Zatiaľ máme za sebou 10 000 krokov. A mám pocit, že je čas na druhý aperol. Sí. Doniesla som Mirku do najlepšie hodnotenej reštaurácie v Ríme a idem vám to tu ukázať. Ešte som to aj neochutnala, už viem, že je dobré. Sa to rozplýva na jazyku. Ježiš, ale ty sú žlté. Tak my už sme prišli na hotel. Dala som si hygienu a svoju obľúbenú masku na tvár. Teraz používam túto od Envy. Vyskúšam Milanovú pastu. Jedna zadarmo reklamná svúka od Milana bez mapy. Keď nebudem mať zuby ako Milan bez mapy, tak budem reklamovať. Je to náročné žiť tento super život. Niekto to robiť musí. Ježiš, máme tu brajgal, ale takto si tu suším veci. Musím vymyslieť ešte, s čím si vyfúkam hlavu, lebo som tu nenašla fén. Ale teším sa. Želám vám dobrú noc a vidíme sa ráno. Čaká nás veľký deň. Mirka sa oblieka, ja už mám na sebe Nehra outfit. Všetky outfity, ktoré som si donesla na Orient Express sú z Nehery, takže nemusíte sa pýtať. A tento je podľa mňa brutálny, je taký nadčasový, že keď sa na toto video pozriem aj za 10 rokov, poviem si, že dobre zvolený outfit na Orient Express. Mirka mi tu nechala make-up, ktorý mám vyskúšať, že vraj ho odporúčala Janka Hrmová a že je fantastický, tak ho ideme vyskúšať. V Janku mám veľkú dôveru. Je to biely make-up, ktorý má zoxidovať do farby tvojej pleti. Tak to som fakt zvedavá. A Mirka, toho sú rôzne odtiene, či to bol len jeden jediný odtieň? 3 odtiene. Je svetlý, medium a tmavý a toto je medium a ty si ho vlastne tak šúchaš jak krém. Teraz vyzerám ako Kasper. Počkaj, to som si slabá asi rozpracovala. Stále šúchať. Mám teraz takú bielý film. Aha, tak si to žakli tak dole. Počkaj, dúfam, že to dobre vidím. Počkaj, ukáž mi zrkadielko, nech sa pozrie. Ježiš, ukáž sa. Tak asi si dal veľa toho, alebo čo? A to čo na tebe nefunguje? Do čerta, možno som to nejak zmiešala s krémom, ktorý nefunguje.
do čerta, mne sa to zgrclo aj s tým krémom a robia sa mi také šupinky. Tak to daj normálne No. celé dole radšej. Idem to dať dole. Dámy a páni, Máš ktorý? predstavujem vám na YouTube Mirkine deti. Toto sú rúže Mirky do výš. Je to hydratačný rúžik, ktorý Mirka spravila. Aj ty máš dievča, ja A ja mám mám dievča. dievča. My budeme proste dievčatá. Si robím taký obrys tmavšou kontúrkou a toto si dám iba do stredu. Teraz som... Áno. Ja som si dala ešte aj lesk, že teraz to dám iba pre farbu. Bože, pekný je, pozrite. A ja mám syndrom non-stop suchých pier a toto tu ma fakt zachraňuje. Lebo tam je, že všetko. Olej, jojobový olej, vitamín E, všetko sme tam dali. Úžasné. A fakt aj keď nie som naličená, tak táto farba vyzerá ako proste pekné pery. Že ti veľmi ide. Tuším ešte viac ako mne. Si proste viac dievča. Ja som si dala ešte lesk, vidíš, že ty máš taký suchší look a ja mám viac juicy. No. Takže odporúčam všetkými dievčatami. Všetkými dievčatami odporúčený MD rúž. Prišli sme si dať na raňajky. Buongiorno. Máme 10 minút, tak sme si prišli dať rýchlu kávu. A ja som sa tu učila aj taliančinu. A takéto základy, ako objednať si, poďakovať a posmoltolkovať, mám v slovnej zásobe, ale tak sa hanbím, lebo v angličtine som už veľmi komfortná a tu na normálne sa mi stiahne žalúdok, že už to povedz a stále prepnem do angličtiny, takže mám blok a možno mi chýba sebavedomie, že ak by sa niečo doopytovalo v taliančine, tak som taká, že upsi dupsi. To nie je sebavedomie, to je snaha o dokonalosť. Takže objednala Mirka, kým ja som stihla otvoriť ústa. Hello sir, thank you, good morning. Tu nám balia kufre. Orient Express, to vyzerá ako z rozprávky. Thank you. Thank you. Yeah. Ja mám zimobriavky na stehnách. Tu bola Marilyn Monroe. Mami, I made it. Slzy tisnú do očí. Čo si ideme dať nejaké kúsečko? Všetko si dáme. Prišiel nám palubný lístok. Je La Dolce Vita, Orient Express. Pozri, Mirka, to je tvoje. Nie, cesty späť. Už nám hrajú pred vchodom. Tak prosím pekne, toto je ikona luxusu. Takto sa vozili aristokrati, politici, celebrity. Ježiš, tak toto je úžasné. Milujem. Porobíme toto 2B. To by sme mali byť my. Wow! Tak to som zvedavá. Vítaj v našej kajute. Wow. Tak to je nádhera. Ja toto neviem, že spracovať. Masaker. Daj jednu autentickú. Pozri. Tak to je úžasné. Jupi! Toto je koniec na ty. Ja nechcem ísť nikdy už domov. Ja ani neplánujem. Perfect time for Prosecco, thank you. No a keď sa pýtate, ako vyzerá v kajute toaleta, uala, samozrejme z tých najlepších materiálov, mramorová kúpeľňa, máme tu sprchu, tak to vyzerá lepšie ako u nás doma. To je nádherné. Toaleta, ručníky, župany, aj v županoch si stojíme. Mírka, tak to je. Dobrý narodeninový darček. Ja chcem mať narodeniny. Každý rok. Jedno šťastie a to je dobrá správa, že ich mám. Budúci rok ideme. Nie, niečo nové vymyslíme. Dostali sme program,
čo všetko ideme robiť a aké máme možnosti. Je toho naozaj veľa. A už za chvíľočku pôjdeme na obed do reštauračného vagóna, kde by nás mala čakať Michelinová reštaurácia. Dostali sme kartu na privítanie, program, potom knižku s históriou tohto vagóna. Veľmi sa teším, lebo ako viete, ja posielam domov pohľadnice a pripravili nám tu Orient Express pohľadnice, takže budem posielať domov do Košíc. Tu vám ukážem mapu, lebo táto mapa je našej trasy. My sme začali v Ríme a pokračujeme do Montalcina a do Toskánska. Tu nám máme 3 hodinky voľný program. Aha! Ideme na obed. Hello! Hello, sì, dietro. Kávička. A tu už máme jedálnu priložme. So, for today for lunch we got Ferrari Perle Bianco Trento DOC, made it with 100% Chardonnay grape. Takže Orient Expresse nám prispôsobia jedlo aj na intolerancie. Ja som bezlepková, mám mezúčko. Ja už som na puknutie, ale my stále pokračujeme. Dostali sme ešte cukríky a ja bojujem s dezertom a musíme ešte ochutnať. Máme prvú zastávku, vystupujeme a ďalší šofér nás preniesie do destinácie, kde si užijeme západ slnka a potom znova nasadneme. Máme piano. Wow. Myslíš, že budeme večer? Áno, tu bude naša zábava, tu bude náš večerný program. Už je podvečer, chystáme sa na večeru. Vymenili sme si outfity a odpočívame. Je tu taký malý priestor, takže sa striedame s Mírkou. Jedna sa chystá, druhá odpočíva, druhá sa chystá, ďalšia odpočíva. Toto sú moje Nehera šaty. Mírka Mírka má ozetu. Slovenský dizajn Orient Express. Presne tak, reprezentujeme Slovensko vo svete. Zo všetkých týchto chuťoviek je aj tak najlepší ten chleba. Tu nám máme mäsko a huby. Tu máme už asi 10 chodov. Máme tu takúto kultúrnu vložku počas večere. Čaká nás posledný chod a to je dezert. My už nevládzame, my sme ani toto nedojedli a to je jeden úžasný kus mesa, ale už sa to do nás proste nevmestí. Tak, toto je posledné sústo, ktoré zvládnem, inak už by som dostala food komu. Proste v tomto vlaku nie je nič priemerné. By ma prekvapilo, keby to bolo priemerné. Thank you very much. And also the gluten-free bread, it was the best I've ever had. Thank you. Thank you for everything. No more. Come back no more, no more, no more, no more. Here's the rolling check. Don't you come back no more. Yeah. When the moon is right like a big pizza bite. That's amore. Vrátili sme sa z diskotéky a nás už tu čaká ustlaná posteľ. Pozrite na to. Ježiš, ja sa tu rozvalím. Cítim sa trochu ako opitá, ale proste v tom vlaku sa tu kymáca. Dobré ráno, vlog. Práve nám upratali posteľ a doniesli hody. Ja som sa pustila do jedla bez toho, aby som to natočila. Úplne som sa tešila, zabudla som, že vlogujem. Ale je tu taký treatment, že prišli dvaja, poupratovali nám posteľ a hneď nám naložili jedlo. Mali sme menu, mohli sme si objednať veľa jedál, tak toto sú naše favority. Blíži sa náš pobyt ku koncu, my už sa balíme, takže v tomto malom priestore máme všade rozložené veci a pripravujeme sa mentálne na to, že budeme musieť vkročiť späť do reality. Prišli sme do našej finálnej destinácie, vystupujeme, ale náš výlet sa nekončí. Ideme späť do Ríma a... Na pamiatky.